dneska hráme zase Rivals. Vypneme si zvuk. A dneska robíme unboxing. Začneme, máme tu Skin Case 1, Skin Case 2 a Skin Case 3. A dúfam, že túto tu dostaneme AG na Assault Rifle. Tuto za Skirambit alebo Chancellor, či jak sa to hovorí. A tuto Event Horizon. Takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A začíname. Takže otvoríme si najprv jednotku. Dostaneme Coffee. Tu neviem čo je. A vlastne dobre? To je mega dobré. Čo pre mňa. Potom tu máme Megafón. OK. A teraz posledné toto. Môžeme dostať Tommy Gun, ale prosím niečo dobré. Napríklad Dynamit nechcem dostať a možno... Ja neviem proste. Dúfam, že niečo dobré. Zatvoríme si oči. Nevidím. Dreambow. Yes. Dreambow. Yes. Toto je môj obľúbený skin na tomto. Dreambow. Yes. Ešte tu máme jedno. Aj Warhol. Megafón. Yes. Kamo. Ja neviem, čo mám povedať. Máme tu toto. Ako mám ešte? A ešte neviem. Pozrieme sa, že koľko máme Robuxov. Máme toľko. Takže... Čo by sme si mohli kúpiť? Toto? Kúpime si toto. Neviem, čo zatiaľ sa budeme šetriť. Minulý týždenčko. Nie minulý týždeň. Minulý mesiac som dostal prakticky minulý rok som dostal a stále si akože šetrím. Dobre. Takže nezamapol. No a ja sa mega teším. Mega dobré veci. Ešte jedna vec, na čo by som si mega šetril je... A toto. Dobre. Takže ideme si konečne zahrať. Poďme to s typkom. Keď som dostal Dreambow, tak ho aj vyskúšame. Nemáme zatiaľ žiadny skin. Dáme si najprv Warhol. Opa, snajpíš. Jedna obava snajperistu je bow presne. Cici, líci. Poď. Kde si viete? Ja ho nevidím absolútne. Tu skače ako pica. Poď sem. Ja, prosím. Nie. Yes, nie. Tak nič. Ale podľa mňa určite vyhrajeme. A ináč, ja si a môžem si zobrať no tak prečo mi to minulú časť nešlo? Ulala. Ideme bomby. Bomby, aj sa. Takže ja mám snajperku. A viete.
Teraz idem vyskúšať nový skin, neviem, či tam kempí. Čiže ja ho donajfujem. Ja ho donajfujem k smrti. Šnapíš! Ideme. Posledný krát. Yes. Dribble. Ideme. Tak sa si dáva. Ideme. Pano. Tak, zabil nás. Ale to neznamená, že my nezabijeme jeho. Hop, no tak som si myslel, že skončil. Ale nie. My sa nezdávame. Ideme. Poď jeden hit ešte. Daj mi. Nie. Ešte jedenkrát by mi ho dal. Jedenkrát. Prepačte, teraz musím urobiť iba 10-minútové videjko. I'm very, very sorry. Četno, poď sem. Poď, pombi. Však. Reálne, že ho môžeme. Daný. Dobre. Poďme skúšať Juggernaut. A ja by som veľmi chcel byť Juggernaut, akože. Bo Juggernaut je akože celkom veľmi dobré. Ale zase to podľa mňa nie je vôbec fér. Tak akože on má 4000 HPčok a my máme normálne. Tak on si zoberie snipy a všetky nás dá one shot. To je podľa mňa nie je fér. Škoda, že ja nie som Juggernaut. Dobre. Čo, vyskúšame zase Dreamball. Toto. A Warhol. Na toto potrebujeme Warhol zase. Ja ti dám. Ale nie, ja na neho útočím už. To je taký slabý Juggernaut. Hopa. Kde je? Ho nevidím. Tu je. Tak niečo. Prečo ma tam ukazuje, ako stále skačem? Trošku mi to sekalo. Neviem prečo, ale vždy, keď začnem točiť, to mi to začne sekať. No nič, ideme mami. Už trvá iba 1 minúta. To musím vybrať. Takže... akože... neviem. Poďme tú minútku. Poďme... Bomby. Dúfam, že ho zabijú. A my to dáme. Teraz sme prehrali. To dáme teraz. Čo asi tam mám snajperku.
No, 10 minút. Viete čo? Budem hrať, kým nezomrem. A potom už skončím. Kde ja ho nevidím? Tak. Nič. Tak. Bolo toto veľmi krátke. Ale tak. Co má byť? Bo viete. Natočím 20-minútové videjko. Garantujem vám, že skoro nikto si to nepozrie úplne do konca. Ak si to pozreli do konca, napíšte mi do komentu. No, tak čaute. Učí sa s vami Branko je boss. Čaute.